Teraz by som chcel už na pódiu privítať, aby som ja nerozprával celý večer, môjho prvého hostia. A prosím veľký potlesk pre neho a je ním stand-up komik Peter Zavadil. Vítaj. Hneď takto z príchodu ma napadajú dve slova. To prvé slovo to je vulgarizmus, to si nedovolím povedať, ale to druhé je wow. Lebo ako ja už som čakal v živote čokoľvek. Ja čakal som na výplatu, čakal som na autobus, čakal som na to, kým budem mať šťastný život, ale nečakal som, že vás príde naozaj toľkoto. A keď sme s Máriom predtým uvažovali, že vlastne ako to všetko bude vyzerať, že čo vlastne my budeme robiť, tak som tak chvíľku rozmýšľal, že či naozaj pôjdem do toho, lebo aby ste vedeli, tak toto je moje také prvé vystúpenie a prvýkrát takto stojím pred ľuďmi a prvýkrát sa budem snažiť ich nejakým spôsobom rozosmiať, je to také moje stand-up odpanenie. Tak by som vás poprosil, aby ste boli na mňa jemní, nech mám z toho aj ja zážitok a nech nemusím chodiť k psychologovi po tom, že sa bojím postaviť pred ľudí. Aha, ďakujem. Nechal som sa nahovoriť aj z toho dôvodu, že vraví sa, že život je o skúsenostiach a skúsenosti idú s vekom. Ja som si preto, neviem ani, kde som ho dal a vypadlo mi, ale mal som tu také veko zavaraninové, lebo ja som si to tak vysvetlil, že nech mi nosí teda šťastie to veko. A keďže život je o skúsenostiach, tak vám napríklad môžem povedať, že ak ste si prečítali na Facebooku, že už som vo svojom živote robil veľa nejakých vecí a nebolo to tým, že by som, ja neviem, každý týždeň striedal nejakú robotu, ale vždy, keď bolo niečo, čo bolo pre mňa nejaká novinka, tak som si to proste povedal, že idem do toho, idem to vyskúšať. Tak to bolo aj napríklad s tým, že som kopal hroby, to bola veľmi zaujímavá práca pre mňa. Tam som si uvedomil, ako je človek blízko k smrti. Nie je to nič príjemné. Potom som napríklad robil v pekárni, kde som rád, že som odtiaľ odišiel, pretože pekáreň mi vymazala november minuloročný. Začal som 1. a odrazu bol 1. ale decembra a ubehlo to ako voda, ja som nevedel, kde je sever. Alebo som napríklad zistil, že keď vám niekto povie, že práca šľachtí, že tvrdá práca šľachtí, tak má naozaj pravdu. Pretože som s jedným kamarátom kopal cestu, ktorá teraz vedie smerom Nováky. A naozaj ma to vyšľachtilo, lebo vy cítite, že ak vás to šľachtí, vás ťahajú šlachy, vás ťahá chrbát, nohy, ruky. Tých 12 hodín s krompačom vás vyšľachtí takým spôsobom, že si poviete jednoducho, že dosť a už toto viacej nechcete robiť. Tak som si povedal, že vyskúšam znova niečo nové a to je tá práca, kde sa momentálne teraz nachádzam, nie tu, ale v mojom normálnom osobnom živote. A tam som sa dostal cez inzerát, kde bolo napísané, že hľadáme niekoho, kto je ochotný robiť, držať hubu, niečo zarobiť a robiť napríklad od pondelka do nedele. Ja som si povedal, dobre, nemám čo, idem do toho. Absolvoval som taký klasický pohovor, ktorý už asi podľa mňa absolvoval každý, keď niekam išiel. A som tam prišiel, zoznámil sa, predstavil, dobrý, ja som Peter. Oni sa ma hneď pýtali, že prečo práve vás máme zobrať ku nám pracovať. Ja, že pretože tu nikto iný nie je. A keďže ste... Ďakujem pekne. Ďalšia otázka ich bola, že ako veľmi chcete u nás pracovať. No od tej steny minimálne potu a minimálne stále. No a takto nejako som tam pokračoval. Už potom, keď som podpísal zmluvu, že všetko bude v pohode, na druhý deň vyfasujem košelu a môžem sa tváriť, že ma to baví, tak som nastúpil do roboty a odtedy sa mojím životom nejak preťalo dosť veľa ľudí, pretože pracujem v obchode, aby ste vedeli, ktorý sa venuje predaju nábytku, madracov a jedného s druhým taký zmiešaný tovar. A vy ani neviete, že ráno prídete do roboty a koľko debilov vám príde počas toho dňa do obchodu spríjemniť deň. A áno, takýchto napríklad. No ale vás to potom tak či tak časom nejako poburuje, že preboha, ako vysvetliť človeku, že baliaci papier a obrus je úplne nejaká iná vec a že keď si na baliaci papier vykydáte polievku, tak to premokne.
A keď sa vás ten človek dokáže o paliacom papieri a obruse presviečať vás pol hodinu a nakoniec aj vy tomu uveríte, že ten baliaci papier je obrus, tak už si tak uvedomíte, že môže byť ešte niečo viacej a áno, môže byť ešte niečo viacej. Lebo si predstavte, ak ste boli každý niekedy v nejakom obchode, tak sa niekedy, ak máte pult a máte kasu, tak sa tvoria rady. Lebo ono to tak v obchodoch býva, že nikto a potom 400 ľudí. Tak som tam stál a vedľa som si všimol, že pri kase stojí chlapík a bol tam asi, že 15 minút sa tam objavoval a potom zmizol. Potom sa znova objavil, už sa tváril nasrato a potom znova zmizol. A keď už som mal tú kasu ako tak prázdnu, tak prišiel za mnou, že ako ja nebudem tu čakať ako debil, ale sa ťa opýtam rovno, že kde tu máte madrace? A ja celkom som bol v šoku, lebo pred tou kasou je ich asi 300, tak som povedal, že nech sa páči, vypneme kamufláž. Naťukal som kodík, zmizlo to, madrace boli, chlapík si spokojný odišiel madrac kúpiť, ale čo je najväčší top pre mňa človek, tak to bola pani jedna, konkrétne z Handlovej samozrejme. A ona vošla donútra do tej našej predajne a už som si na nej všimol, že viacej jej chutí papať, ale však to je v pohode, to je zdravé. Druhý môj taký povšim bol, že nemá moc rada zubára, alebo nerada k nemu chodí, lebo tam bol jemný taký cintorín v tých ústach. Ale ako náhle na mňa prehovorila, tak som si povedal, že na čo súdiť človeka podľa toho, ako vyzerá, však vy ste super, vy ste úplne príjemná. Tak začala sa so mnou rozprávať, že ona potrebuje skriňu, že ona má v Handlovej 5 bytov a že potrebuje viac toho nábytku a či sa jej môžem venovať. A ja, že jasné, však dostávam euro 50 na hodinu, prečo by som sa vám nevenoval? Kľudne tu môžem s vami behať celý deň, rozprávajte mi, mňa to zaujíma, naozaj. Po asi takej nejakej 3/4 hodinke, čo sme tam behali, tak si konečne povedala, že chcem túto skriňu za 120 €. Kúpila si ju a opýtala sa ma, že či máme aj takú možnosť, ako je, že postaviť tú skriňu, lebo ona predsa len bola taká objemnejšia a povedala mi, že má problémy s krížami a že ona sa hádam nebude drbnúť a zohybať po tej šrobiky. Tak som jej povedal, že áno, máme takú možnosť a že tú skriňu by som jej teda prišiel postaviť. Tak mi dala telefónne číslo a že na druhý deň o 2:00 v Handlovej zavolajte mi, dohodneme sa, že čo a ako. S týmto som ja išiel za môjim kolegom, pretože on mal s tým už viacej takých skúseností, že išiel napríklad niekomu stavať skriňu, či to bol staršia, mladšia pani, proste niekto. Tak som sa ho pýtal, že ako to prebieha, že čo ak náhodou mne ujde ruka a zavadím tým šrobikom o niečo a vyvalím tam kus nejakého dreva, že či to nebude chcieť preplatiť, alebo čo bude robiť. Tak mi povedal, že vybral si najdebilnejšiu možnú skriňu, že tuto sme to lepili 5. mesiac pomaly, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá, že prajem ti veľa šťastia, si debil. Ja, že ďakujem. Tak som si zobral všetko to náradie, ktoré som si myslel, že budem potrebovať k tomu, aby som jej to postavil. A pekne som nasadol do auta, odišiel do Handlovej a o 2:00 som stál pri bytovke s telefónom nachystaným a volám tejto pani. Zdvihla telefón, predtým milá pani mi povedala do telefónu: áno, som rada, že ste tu. Posielam vám dole moju dcéru, pretože tie staré kurvy vám neprídu určite otvoriť. Tak ma trošku oprelo tie zvončeky tam, že do čoho som sa to ja zase namočil, že do čoho to leziem. No ale po chvíľke zišla dcera dole, celkom sympatiačka po mame. Vošli sme donútra, vošli sme do výťahu, vyviezli sme sa kvázi asi na nejaké 4. poschodie, otvorili sa dvere a ja už som z diaľky počul tú ženu, a počul som aj, že niekto tu zapíjal tabletky na psychiku tvrdým alkoholom. Aj tak som váhal, že či hodím po nej ten kufrík s tým náradím a budem utekať, ale keď už som raz niečo slúbil, tak sa to snažím dodržať. Tak som vošiel donútra, ona mi hneď: ahoj, potýkame si, čau, ty si Peťo, ja som tá a tá. A že dobre, začína to príjemne. Začala sa ma vypytovať, že ako som prišiel, či som sám prišiel, a že mne to je také trošku čudné. A ja by som sa rád, že nechcel by som tu stráviť celý deň, pretože aj ja mám svoj osobný život a že rád by som to postavil nejako veľmi rýchlo a išiel domov. A ona, že tak tuto by ste to mohli začať stavať, tu si to postavte, ja vám dám pokoj. Klamala. Začal som stavať skriňu, rozoberať všetko, ona prišla ku mne, sadla si tam a začala mi rozprávať o tom, čo ona všetko v živote zažila. A verte tomu, že ona toho fakt, že fest v živote zažila a nebolo to veľmi príjemné.
Začala mi rozprávať, že čím sa vlastne, akože ona odmala, hýbala, že akým prostredím, čím všetkým si prešla, nemala to ľahké, samozrejme, ale pre mňa zarážajúce bolo to, akú prácu si vybrala. Túto prácu konkrétne mimo tej jednej osoby robia iba 3 ľudia na svete. Všetci títo 3 ľudia sú ženy. A konkrétne sa jedná o to, za čo by sa možno hanbil už aj Jaroslávik. A je toto najtvrdšie sadomaso, aké si dokážete predstaviť. A teraz si zoberte, že tá žena, o ktorej ste mali vy nejakú predstavu, že niečím sa musí predsa živiť, ale prečo práve týmto pre Boha? Tak som tam sedel, ona mi začala rozprávať, že koľko mala ona už v živote zákazníkov, ako sa jej darí, koľko ľudí ho pozná vo svete a že možno by sa to aj mne ľúbilo, keby sa nechám nahovoriť. A ja, že pre Boha radšej sa tu prišrobujem ku stene ako toto. Ona mi povedala, že ona ma radšej prišrobuje k tej stene. A ja, že dajte mi chvíľku pokoja, si budem robiť svoje, dokončím, dohodneme sa, vyplatíte ma a idem preč. Nie, nebolo to tak. Prišla ku mne s tabletom a si predstavte, že vy ste na kolenách a nejakým takouto šrobovačkou uťahujete tie šrobiky a zrazu vám takto pred tvár príde tablet a tam vidíte nohy. Vidíte tam nohy, ukážem, konkrétne potiaľto. Tak nejak. Narvaté v chlapskom zadku. Obidve nohy. To máte chuť si normálne vypichnúť oko, nech v živote už nič také nevidíte. A prvé, čo vás napadne, je, že prečo sa vôbec takéto niečo deje a že to niekoho mučili v Guantaname, alebo čo to je. Ona mi povedala, že to je chlapík, ktorému ona 5 rokov rozťahovala zadok, aby sa takéto niečo vôbec mohlo podariť. A ja si myslím, že dosť odvaha takéto niečo sa na to podujať, ale chlapík si môže povedať, že je jediný, ktorý slúži ako gumaky. Ďakujem pekne. Takto nejako s ňou fungovalo, ona mi furt na tom tablete niečo ukazovala, čo som nechcel vidieť a neprajem nikomu, aby to videl. Ukázala mi tam napríklad ženu zviazanú a dobitú, ale čo ma najviac prekvapilo, že ona bola dobitá a bola usmiata. Lebo poväčšinou, keď človek niečo dostane, nejaký výpras, tak ho to celkom boli, ale ju to bolelo a zároveň ju to tešilo. Tak som sa jej pýtal, že či jej tak prevažuje zákazníci muži alebo zákazníci ženy a ona, že to je úplne jedno, lebo že to je také dosť pomiešané, že každý podľa toho, na čo má chuť. A že ale keby sa napríklad ja rozhodnem, tak mi hneď povedala, že ja by som mal u nej zľavu, není problém, pretože si na mne všimla jednu vec a to je čisté nechty. A ja, že a to čo znamená, akože čisté nechty? Ja mám ako nejakú svoju osobnú hygienu a tu sa snažím dodržiavať, ale čo ste nevedeli, a nevedel som to ani ja, tak čisté nechty vyžarujú dušu človeka. Keď má niekto nejaké špinavé nechty a je jedno, či to je automechanik, tak je určite zlý človek. O tomto vravia špinavé nechty. A potom sa ma pýtala, že či náhodou nepoznám nejaké dievčatá, takže ak ste tu nejaké, ktorí by ste mali o to záujem sa takýmto spôsobom živiť. Vynáša to celkom fajn peniaze, len treba mať žalúdok a netreba mať chrbtovú kosť. Tak mi povedala, že ak mám nejaké známosti, že mám jej dať vedieť, lebo v dnešnej dobe letí, hlavne u pánov, neviem, ako sa to odborne volá, to by vám skôr ona povedala, keď prídete na pohovor do handlovej, ale dôležité je, že byť mladá, byť vysoká a mať lodičky a na konci, čo má opätok, tak ten nie je takto zrezaný, ale do špica. Lebo že to je nejaká nová metóda toho prepichovania, že vám vstúpi na bachor a keď počujete také jemné puknutie, tak viete, že áno, robím to dobre, môžete byť so sebou sami spokojní. A už keď som si povedal, že to už by hádam asi aj stačilo, že chcem ísť domov, tak ma pozvala, že nech idem na kávu. A ja, že neviem, či chcem kávu, neviem, či nechcem ísť domov za mamou, alebo niekam inam. Tak ma zavolala do kuchyne, spravila mi kávu, dala mi ho do takého hrnčeka a ja pozerám a z tej kávy trčal taký akéby drôtik. A ja, že buď mám málo železa, som bledý, tak mi tam dala niečo vyvariť. Tak som si chytil tú kávu, skoro som si s tým vypichol oko a ona hneď vedela a opýtala sa ma, že ty sa čuduješ, že čo to je za lyžičku, že? A ja, že no podľa mňa to nie je lyžička, ale drôt, ale budíš. A že, no tak si tipni, čo je to za lyžičku. Kovová lyžička. Dlhá kovová lyžička. Opravila ma
Konkrétne sa jednalo o nejaké vaginálne zrkadielko alebo kieho. Neviem, v živote som to nepočul predtým a v živote som to nepočul už ani potom, ale káva mi liezla očami. Na čo ma hneď potlapkala po ramene chlapsky, že neboj sa, ja som to všetko kúpila čisté a nikdy to nebolo tam, kde to má byť. To ma teší, úplne som kľudnejší. Ale nakoniec sme sa všetkým týmto preniesli, ja som jej tú skriňu postavil, ona bola zjavne celkom spokojná s tým, ako to vyzerá, ani si nevšimla, že ja som vo všetkom tom strese spodnú lištu otočil naopak a celá skriňa bola biela, len dole bola hnedá. Tak som ju uistil, že takto má byť a že ona si to v obchode nekúpila, nepozrela zle. Ale sme sa rozlúčili, podali sme si ruky, vymenili sme si telefónne čísla, lebo mi povedala ešte, že keby som náhodou poznal niekoho, kto by vedel malovať, akože byt, steny, takže mám dať vedieť, alebo kľudne to môžem prísť urobiť ja. Lenže ja už okolo handlovej živote ani len nepôjdem. Tak ak by ste mali niekto záujem, kľudne sa ma potom opýtajte, ja vám dám kontakt na túto pani, je to zážitok. No ale týmto všetkým som chcel povedať vlastne, že nie je dôležité, čo v živote robíte, dôležité je to, aby vám dala tá práca nejakú radosť a nejaké tie zážitky. Lebo každý tento jeden zážitok sa dá prirovnať k tejto Máriovej show a to je také zo života. Ja vám ďakujem pekne. Ďakujem ti, Peťo, ďakujem veľmi pekne.